To máme netradičné video s vrhaním noža. Idem troška ďalej a ideme si to tam pekne napíchať. Tak. A je to tam. Je to presne tak, ako som to tam napíchal. Pekné. Ešte. Teraz si to vyskúšame. Takúto hladnú sebeobranu. Skúšame. Ešte. Dám to ešte troška bližšie, aby ste to videli. Tak. Napcháme to takto. Aby ste to takto videli. Bez akéhokoľvek problému. Vidíte do koze. Teraz to vyššie. Tak. Vidíte. Paráda, nie? Také odreagovanie po robote to je ako stvorené. Lebo to na chvíľu kydne na zem. Ideme ešte raz. Vyskúšame. Pifo tam. Pifo tam. Do každého. A ešte. Chladná sebeobrana jak nič. Jak lusk. To je Alepo. Potrebujem mať 3 rovnaké nože. Tie mám tu. Teraz vám ukážem, že tieto dva sú trocha iné. Tak tie dám zatiaľ sem. A tie dám bokom. A tieto 3 sú totožné. Také isté sú. Takže ideme ich tam zapichnúť presne takto všetky. Ty sa zapichnú. Všetko tu padá. Vidíte, ako presne sa zapichli všetky nože. Ďakujem za také pozretie na sebeobranu, chladnú. A aby ste neboli ukrátení, tak tieto dva, čo mám tu dva, tam mám tretie, ale sem nebudem dávať, tak ich pekne takto napicháme. Pivo tam. No, to sa odrazilo ku mne skoro. Pivo tam. Takéto kríža pekného. Ďakujem.